Dove ho scritto le camere? Big Boss. Ale to nie jest! Nedám. Dobrý sekund. Meter. Čakám, neboj sa. Ale tam nie. Takéto obedy tu dávajú, takéto obedy. A ja som už hladný. To je koho kamera? Maslo mi daj. Maslo mi daj. Maslo, ako je vidieť, maslo, že máme. Floro. Sme pri peniazoch, maslo sme si kúpili. Detajú mi. Detajú mi. Počujete? A ty si bol na Krížnej. Mamička nás badá, tak budem mať za raka tu konečku. To je diskretitačne. Točo tak. Mamička, bude za raka.
Pim pom puj. Nie, nie, fajn. Teda túto smutnú inžinierku. Počkať klip, až bude vidieť, ak ten hrniček. Bude, ale nedávaj ho tam. Je dobré. No to sa mi nepodarí tak dobre seknúť. Vidím, že dá ten čaj, lebo... Urobíme z toho paličky, Andrej. Toto si mal na kamer, koľko ich je tu. Toho dreva. Poďte, čo sú všetko nám narúbať. Thank you.
môžem teda? Monika, ešte raz, aké máš problémy? Že tu musíš stať v ráde dlho. Ja tak. Kvôli kamere. Kvôli čom? Kde je? Toľko listkov, štikov. Treba zavolať.
19.00. Takto? Áno. Takže 13.01 je obrovský úspech. Naša kamera to nezastihla. Už posledný zápas bude, dúfam, že aspoň 0-0. Dobre, ďakujem pekne za váš názor. Za váš... Pekne už papaj, ja nech si ten pták nepadne na zem pás. Monika, pridávajte ja kameru, je? Už ale Lacko, chce len nohoj, ten nechce, je svičiť. Lacko, usmíj sa ešte, no. Dobrý. Monika, ako sa ti páči dielo Šalanov? Veľmi. Pekné. Aj kuchyň. Poďte medzi. On ti niečo chce povedať. Začná sa mi otočný. Nie. A prečo spečoval? Niekde ti povedať, že nič. Čo je? Že ako mne niekde povedal. A je tu Aurelia. Čo robí? Čo má? Pri poslednej etape, alebo takých pozostatkoch z Liptovských murárov. Dneska sa vrátime do Salzburgu. Máme tam určité resty. Mali ste sa zahrať na Mozartov a teda skomponovať, a nie tak skomponovať, ako zložiť text nejakej piesne, nejakú táborovú pieseň originálnu. Takže môže hneď teda na to súťaži. Ešte vám predstavím porotu. Porota sú je pani zdravotníčka, teta Maja a brat vodca. A je hostne, aké má slova a 5 bodov za interpretáciu. Čiže môže byť aj nejaké... Takže si dáme spýtať, aby sa čo môžeme. Pozdraví, no. Ježiš Maria. Čo to trvá? Domov išiel pre nich? Áno, došiel. Melódia bude na červenú řeku. Pri tej riečke, čo cez hory tečie, stojí tábor náš úžasný. Hory mohutné vokol nás stoja, chráňa nás pred všetkým nešťastím.
tam vždy veselo a svorně. Piesne spievame, čo srdce dá. Aj keď tábor sa o chvíľu skončí, zážitkov každý z nás veľa má. Tento koniec však nič neznamená. O rok sa zídeme spolu znova. Všetci radi máme tu prekrásnych chlapcov, tak malých puberťákov a puberta s nami trieska a Andy už na nás vrieska, že sa skautskú hymnu neučíme, že na chlapcov len myslíme a sme tomu všetci veľmi radi, máme sa tu ako v nebi bim bam bom, bim bam parára bim bam bom, bim bam parára bim bam bom, bim bam parára bim bam a bom parára. Máme tu skvelých vodcov, takých veľkých skúsených sprievodcov. Monika už s nami kopce zlieza a Miro tých zlých tlieska. Avšak je tu veľký kopec randy, na gitare hrají Božiky Andy. Ráno hneď v trenkách a tričku bežíme von na rozcvičku, skáčeme, robíme cviky, občas aj robíme kliky, raňajky, obed, večere, vždy si aj duplu berieme, priberieme, aspoň to kilo, nech mama nezdiezí za krivo. Máme tu občas aj zlady, napriek tomu sme tu radi. Bim bam bom, bim bam parára, bim bam bom, bim bam parára, bim bam bom, bim bam parára, bim bam a bom parára. Yeah! Tu sa more na Liptove, to je pekný kraj. Prepadli nás noci skauti a muzika hraj. Andy nás preklína, vrom nás zaklína, všetci sa čudujú a službu varujú. Služba tá leníva, celú noc presníva, noc presníva, služba tá leníva. Zúna posta, to je veľmi čudná, aj ňou sa dá pomalovať tvár. Nikdy nie je celkom ľudná, biela, modrá či farebná. Aurel z malej šale je tu, rúžom berg otvor náruč. Aurel z malej šale je tu, odišiel od čalských záru. Kufríku si nesie celý svoj vecajk, smiatom však nesmieš, lebo on je král. Aurel, Aurel, vodca drží nás na nohách. Aurel, Aurel, vodca drží nás na nohách. Sokolí. Konečne dorazil, prišli sme až do Nižnej Revúce a odtiaľ prešli na všetky možné, všetkých možných a nemožných cestách. Niektorí vládali až príliš a niektorí zaspomenuli. Keď sme konečne vyšli na Krížnu, prebehlo tam veľce demokratické hlasovanie o tom, či ísť ďalej na Ostredok alebo rovno do cesty domov. Vyhrali tesne o jeden hlas tí, čo chceli ísť na Ostredok. Tak sme šli. Družina Žaroko vyšla o hodne dopredu a keď sme prišli do dediny, Monika a kompény boli ďaleko vzadu. Keď už konečne prišla, popíjali sme už dedine kopolku.
Približne o pol hodiny sme išli na autobus, sme čakali na autobus, ktorý nás zaviezol až k táboru. A to unavený, ale nie menej šťastný, sme sa najedli a oddychovali po namáhavej túre. Je to dobré. Skautský tábor, pozor! Skautingu trikrát zdar! Zdar, zdar, zdar! Skautský tábor pohov. Takže, sestry, bratia, zišli sme sa na vyhodnotení celotáborových hier o liptovských murárov, plus ešte aj vyhodnotíme a povieme si, kto získal na tohoročnom tábore bobríkov a ešte aj vyhodnotíme súťaž o najčistotnejší stan. Všetci viete, ako ste postupovali, každý si pamätá jednotlivé tie etapy, ako postupoval, ako súťažil, ako sa kto zapájal. A podľa toho sa porota, ktorá vždy bola v inom zložení, snažila objektívne zhodnotiť tie naše výkony, ktoré sme počas dvoch týždňov tu nám podávali. Takže teraz nasleduje tá chvíľa, kedy sa to všetko dozvieme, ako celá veľká táborová skautská hra nášho tábora 2001 dopadla. Vyhodnotenie a vyhodnotených a ocenených, potom ocenené družiny a ocenených jednotlivcov, potom si sfotíme, aby sme mali na seba pamiatku a teda aj tie družiny, aby mali pamiatku na to, čo získali tu na našom tábore. Čiže vždy tí ocenení potom nech predstúpia, aby sme si ich mohli odfotiť. Najskôr teda vyhodnotíme našu súťaž o najkrajší stan a ten hodnotila počas celého táboru pani zdravotníčka s výkonným radcom. Takže odovzdávam teraz slovo pani zdravotníčke, aby nám... Pani Kvárka zaslúži raz zlaté varečky, ale zlaté varečky nemáme, tak máme pre nej takúto čokoládu, dobre? Boli ste spokojní všetci. Ďakujem. Veľké bravo! Takže teraz vyhodnotíme súťaž o najčistotnejší stan a o najporiadnejších teda obyvateľov nášho tábora. Chcela by som povedať, že na to, že je to pomerne viac chlapcov ako dievčat, celkom dobre to dopadlo, to budovanie, že chlapci sa snažili po niektorých. No asi takto, od dve tretie miesta sú. Na treťom mieste je stan číslo 7. Kde bývala Kaska a Beatka. Nech sa páči, potom prebrašajú. Anna Mária a Anička. Staveš to pred tvár, že ti nebude vidieť. Toho, ako lovili bobríkov aj chlapci od Bobrej rieky, v knihe Jaroslava Foglara, aj je to taký rituál, taká skúška. Slovo dozdávame hlavnému organizátorovi, sestre Monike Víťa v Opatovce. Počas každého dňa, ako boli, tu sme sa stretávali pri hrách. Našla som sa ich pripraviť všelijako, aby si každý mohol prísť na svoje. Podľa toho aj tie výsledky sa striedali. Myslím, že každá družina vás bola aj prvá, raz posledná.
Keď sa to teraz nakoniec štítalo, tak vyšli následovné výsledky. Tak žiaľ, najmenej bodov 134 získala družina Jastrobov. Mal byť radca. Radca pôjdem, radca. Práče fotku. Parcel prejdi. Tak sa nakoniec zdaží, keď hojí. Súdne nečakala. Úplne s rovnakým počtom bodov, 143, skončili jednorožce aj medvede. Pekne, chlapo. Pečenia, bola, Gratulujem. Dobre? Ste už. Dobre, chalani. Tak, gratulujem. Som rada, vy ste boli vážni konkurenti. Jasné, nežím ho vidieť. Čau. Čau, Andy, vidíš, aby si... Poboskať! Monika, nechom vy nechať. Super, a dojde niekedy, pozrieš, na kopačko. Ne, kde sú? Vyšla som, tak je to veľmi ľúb. Sú, sú. Tu na Miki preberie, Miki preberie. Za Ternoc. Miki, nech sa páči, za medvede. Môžete si to dať do kroniky. Jedna žulečka. Ak viete o niekom... Ja sa nenahnevám, keď mi dáš. Ani ja. Ja som tri bitku nedostal. Ja sa obetujem. Otcovi! Otcovi! Medveď. Otcovi! Ale dáme ju bratovi Aurelovi. Dobrý večer. Televízne noviny sa natáčajú. Ďakujú! Pozrieš telke. Pozrieš sa! Televízia! To je ono, dobre. A kto je to tam? Hej! Zlaca. My sme rodina Kevkových. To je moja žena, Ilona. To sa mi ľúbi. Ilona. To je moje detko. Ty si Stojka, nie? Sofia. Sofia Stojková. A ja som Alfons. Ty som môj. Žabky. Nemôže, no. Aj teraz, dobre. Paráňa. Viac na hlavy, dobre. To je ono. A ešte raz hovať. Aj si nám povedia, čo aj znázorňujú. Dobre. Ďakujem.
Tá manželka Ilonka Kefková a naše dieťa nepodarené Žovka Kefková. Žraloci? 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 Tieto nevysvetliteľné úkazy sa objavovali počas tábora stále. Niekto skautom stále rozhadzoval veci. Prejdeme do ďalšieho háčka. V tomto stane sa to znova opakuje. Niekto poriadným skautom porozhadzoval veci. Skúsime ďalej. Poradí tretie háčko, ten istý problém. Záhada je nevysvetliteľná. Približme si, čo to je. Meta prieporná. Ideme s kamerou bližšie. Ten samý úkaz. Ďalšie háčko. Znova, nevysvetliteľný neporiadok. Poďme ďalej. Stan TP. Momentálne ľudoprázdny. Kam sa všetci stratili, pôjdeme zistiť. Typy číslo 2. Fantasy Memories. Ďalej skúmať nebudeme. Všetko je jasné. Museli sme to konečne dať aj na kameru, aby sa svet dozvedel pravdu o tom, že v skautskom tábore sa dejú nevysvetliteľné javy. Nevysvetliteľný neporiadok v každom stane presahuje chápanie. Ale my sa nevzdávame. Skúsime pátrať ďalej. Hľadáme jazvu. Známky života? Žiadne. Známky života objavené.